Paťo, prehrali ste ďalší zápas v rade, jak si zhodnotil tento zápas? Tento zápas, myslím si, že to aj videli diváci a musím to povedať každý, že tento zápas sme mali navrch. A myslím si, že o dosť a nepremenili sme vlastné šance, čo sme tam mali, sme vôbec nedávali góly, čo nás stalo víťazstvo. To smerujem hlavne na mňa, čo som tam mal samostatný nájazd. V prvej tretine som tam mal asi 3 šance, čo som nedal gól a keby sme dali, tak je úplne iný zápas, no sami sme sa prehrali. Tá prehra v Trenčíne, prišlo trošku menej divákov, jak na ten prvý domáci zápas. Pripisuješ to tomu, že sa nedarí, alebo... Neviem, čomu to mám pripísať tých divákov, je to ich väčší prídu na hokej, alebo nie, ich vlastne sú to ich peniaze, či sa prídu na nás pozrieť alebo nás podporiť a za to ja nemôžem, alebo my za to nemôžeme. My to môžeme ovplyvniť iba svojho rok, keď začneme vyhrávať, myslím si, že prídu aj viac divákov. A tak hovorím, je to vlastne teraz tretie kolo, čo hráme a nemôžeme dať dole hlavy, musíme ísť stále dopredu a iba mysleť na ďalšie zápasy, dať to za hlavu a ísť s tým, že budeme vyhrávať ďalšie zápasy. Čaká vás už v nedeľu Skalica, vysoko porazila Trenčín. Bude voľaká zvláštna príprava na tento zápas? Neviem, či bude zvláštna príprava, myslím, že bude rovnaká asi ako doteraz, ale to je všetko podľa mňa v našich hlavách. My si musíme uvedomiť, čo chceme a ako to chceme hrať. To si musíme povedať v kabíne aj na tréningoch, už bez srandiček nejaké, už vlastne začala súťaž, už to nie je pripravené zápasy, ide o body a musíme sa na to pripraviť, aby sme proste vyhrali tú Skalicu, lebo Skalica si myslím, že to bude aj derby, čiže musíme tento zápas vyhrať. Ešte na ten posledný gól, nebola to tvoja chyba, nebola to Borisova, ale kde tam nastal ten bod zlomu, alebo ako som to povedal? Bod zlomu, to sa ťažko hovorí, vlastne to bola prázdna brána, my sme boli tak, že sme dvaja pred bránou, vlastne my sme to tam mali s holom si nahrať rýchlo na bekov na strelu a šlapať do brány ako na dorážku a proste bola taká chyba, no tam to vlastne holo nahrával krížom a sa to tam stečovalo a Borisok sa rýchlo nahrať na beka, nech sa to vystrelí na bránu, tam ich vlastne žilinský hráč to vystihol. A stala sa tá chyba, no tak hokej je o chybách a oni to využili proste, mali viac toho šťastia asi. No, mne toľko stačí.